Minulý týždeň ste videli. Tento týždeň si naša trojica postupujúcich dá oddych, zatiaľ čo dvojica vypadnutých Queens zabojujú o návrat do súťaže. Kráľovné, ktoré zabojujú o návrat, budú Nocturna Le Fay a Alex Sins. Témou týždňa je superhero/villain. Vytvorte look, ktorým by ste mohli byť hlavnou hrdinkou filmu alebo zlomyselnou záporačkou. Girl, yes, I'm disappointed. Akože beyond disappointed. Stop wasting our time, bitch. Do súťaže sa vracia Alex Sinzert. Vítaj späť, Alex Sins. Welcome back. Shocked, gagged. New top 4 bitches. Torture found quacking. Ahojte, hviezdy. Poďme sa spolu pozrieť na tému dnešného týždňa. Témou týždňa je The Ultimate Product Pitch. Ukáž schopnosť predávať vymyslený produkt alebo službu s osobitným štýlom, humorom a charizmou. Byť drag queen nie je jednoduché. Ak ťa práve netrápia otlaky na nohách alebo dojebaná pokožka tváre, si na pokraji vyhorenia. Bola si už tak vystresovaná, že si nalepila riasy na čelo? Ahojte, som Alex Sins a chcem vám predstaviť revolučnú aplikáciu pre vyhorené drag queens, ktoré zúfalo potrebujú nájsť svoj zem. Povedz svojim vnútorným démonom sashay away. Iba sa usaď ako diva. Aplikácia pre duševné zdravie drag queens vznikla v spolupráci s desiatkami známych mien. Ako Alaska? Anything is possible. Alisa? You're not cute, you're drop dead gorgeous. Alebo Bianca? Not today, Satan, not today. Dragzem, dostupný všade, kde chytíš internet. Bitch, trust me, you need this. Zdravím vás! Už vás nebaví, že je váš sexuálny život suchší ako Sahara? Ste unavení z neustáleho umývania spáleného oleja? Tak ja mám niečo presne pre vás. Predstavujem vám multifunkčnú masť Krizolína! Objednávaj rýchlo cez Kríza.sk. Vyrobená z lúčnych kvetov, semiačok a potu mojich vlastných siloniek. Využitie nájdete pri vypražaní kapra alebo pri pomazaní vašich najtajnejších partií. Opatrenie pri veľkom množstve popri sexuálnom použití môže spôsobiť pálenie či svrbenie análu. Neváhajte a objednávajte ešte dnes. K predobjednávkám dostanete zdarma aplikátor na váš otvor. Krizolína namastí ťa, nasíti ťa. Váš bežný deň. Ste začínajúca drag queen. Nebodaj ma zase likvida záchvat, že nikto okrem nej nerobí poriadny drag na Slovensku. Mám pre vás riešenie. Draxikel. Čo si chcel? Draxikel. Draxikel je zázračný fascikel z drag looky na každú príležitosť. Ako napríklad narodeninové oslavy, sexy kabaret, alebo aj odprieverné YouTube videá. Stačí Draxikelom prelistovať, vybrať si váš obľúbený look a voilà! Ste pripravení na to byť označený za spoločenský problém. Draxikel môže byť váš, len za symbolickú cenu vášho mentálneho zdravia, o ktoré sa bez tak nestaráte. No poď. Neváhajte a ozvite sa nám na čísle 112, pretože očividne potrebujete viac než len prvú pomoc. Draxikel. Čo si chcel? Draxikel. Milujem svoju prácu. Likvidátorské služby dostupnosti. Girl, moje služby zničia hocikoho a hocičo. To si piš. Potrebuješ sa zbaviť parochne, ktorú už nechceš. Alebo len chceš poraziť drag na Slovensku?
Nech už potrebuješ čokoľvek. Vďaka môjmu dlhoročnému deštruktorskému know-how to spolu zvládneme. Cena na vyžiadanie. Nečakaj, volaj. A ešte jedna vec, ak si ma nechceš buknúť preto, lebo som moc problematická, tak existujem aj v edícii Skin Definitely Not Liquida za 5 eur príplatok. To chceš? The winner of this maxi challenge is Liquid the Queen. Dragulujeme Liquid k jej ďalšej výhre. Ash Repulsa sa umiestnila ako druhá a postupuje do top 3. V lipsynku sa teraz stretnú Alex Sins a poprvýkrát aj Miss Crisis, ktorá z nich sa dostane do postupovej trojky. Privítajte našu top trojku, ktorá o týždeň zabojuje o prvé miesto vo finále Drag Race Slovensko. Liquid the Queen, Miss Crisis a Ash Repulsa. Nezmeškajte veľkolepé finále.